Viete, ako mal som to extrémne napuchnuté, červené, ale už dneska mi to odpuchlo a už to ani nebolí. Ja sa veľmi bojím prskajúcej pánvice. Ale taký dobrý snack som si našla, že... Čo, máš Instagram? Hej, mám. Ale nepotvrdzujem inak. Mám tam veľa žiadostí, ale ono, keď mám chuť si dať verejný, tak ono sa to naraz všetko potvrdí, ale vieš, že mne to príde, že tí ľudia sú proste v čakačke. Keď proste čakajú, kedy si dám verejný. Lebo takto, že po jednom ja nepotvrdzujem. Kukuričky nie bonduel. Nie. Normálne, že máš ten rýžový papier, ten taký Číňania robia z toho tie jarné závitky a také veci. Čo to plnené krevetami a rýžovými rezancami. Tak ten papier si rozmočíš, dáš si vajíčko, šalát, no mrkvu ani moc nie. Skúšal som to aj s mrkvou, ale mrkva je moc tvrdá na tú konzistenciu celú. Že vajíčko, šalát ľadový alebo čínsku kapustu. No proste nejaký ten list zelený, mne to je jedno, či to je čínska kapusta alebo neviem, či to je čínska kapusta mimochodom ináč. Také podlhovasté to je. Ale dá sa to normálne tiež odlupovať ako listy. No tak to si dáte, hoci čo proste takéto, aj špenát, hoci čo. To vajco, šunku a zabalíte to. A papate to. Ja mám úplne pocit, ako keby som jedla tortilu. Pritom to je úplne ten papier bez kalórií. Alebo možno minimum. A dosť to zasytí, lebo tam je vajco. Akože ja by som vajcia nemala moc. Prečo sekám? Nemala moc, lebo ma nafúkuje z vajec. Alebo respektíve, keď mám moc bielkovín. Tak mi to nerobí dobre. No nič, ľudia, budem končiť. Už nič nepíšete. Tak sa majte krásne a prajem vám ešte... No teraz ste začali písať. Všetci si myslia, že si buď z Ruska alebo Nemecka. Bože, Nemky nie sú až také pekné, ale Rusky sú krásne. Čo máme príjmať do tela? Hej, ale mne není z toho dobre. Mne je dobre, viete kedy? Ja viem, že sa to nemá, ale keď príjmam čo najmenej kalórií, vtedy keď telo dostanem ja do ketózy, vtedy mám tak veľa energie, vtedy sa mi lepšie žije, vtedy mám chuť, vtedy proste som taká, chcem robiť činnosti, proste, že chápeš, ale keď proste som takto, že tak ma nebaví ani upratovať, tak. No presne, ja nemám rada, keď mi je zle, alebo mám úplne, že plný žalúdok. Nenávidím to. Presne, mám rada život taký, keď mi není zle a nemám pocit záťaže na žalúdku. Jedla som, ale také, čo ja viem, som si šla pomaranče. Také niečo, neišla som si ťažké jedla.
strašne málo som zjedla a ľahké veci nevyhľadávala som, ani nevyhľadávam, nemám rada vypražať, napríklad rezne. To môže mať iba raz za rok rezne. Nevyhľadávam vôbec, že rezne alebo vypražené veci. No mám Biopron Premium, myslím. Lebo aj Forte, ale ja mám tuším Premium. To je tiež nejak, aby ťa nenafúkovalo alebo tak. Alebo môže to byť z mlieka. Vieš čo, ja aj takto, že pečivo. Ja si dám pečivko, ale ja sa cítim hrozne po tom pečive. Takže snažím sa ani nejako, že chleba, rožky a tak. Laktozové veci nemusia robiť dobre. No, ja si to myslím. Ale mne už robili aj testy na nejaké intolerancie. Ja som úplne, že v poriadku. Úplne. Ale tak vieš, dnešné, hej, ahoj. Akože dnešné tieto, čo ja viem. Ja si myslím, že to by museli dlho skúmať, že by zistili, že z čoho to vlastne mám. Napríklad akože mám rada mäso, ale kľudne, kebyže varíme každý deň bezmäsité jedlá, že špenát a takéto veci, tak mne by to nevadilo. Tu mi ani nerozprávaj. Ako sa máš, Miss Santy? Dobre. Dobre sa mám. Takže tak. Milujem jesť pomaranče, ktoré sú na šťavu. Ľudia, ak máte radi pomaranče, ale viete, aké predávajú v dnešnej dobe pomaranče v obchodoch. A ak máte chuť na taký ozaj, že pomaranč, tak si kúpte, to býva v tých mieškoch, že na šťavu. Tie sú, že nemusíte ich ošťavovať, normálne ich jedzte. Tie majú toľko šťavy, tie sú také šťavnaté, nemám rada normálne pomaranče. Tieto na šťavu sú brutálne. Tie normálne nie sú tak šťavnaté ako tieto. Čo predávajú? Kúpte si na šťavu pomaranče a uvidíte